V Horných Opatovciach sa opäť stretli rodáci a priatelia tejto zaniknutej obce. Tento rok uplynulo 53 rokov od oficiálneho zániku obce Horné Opatovce. Hoci ľudia, ktorí sa z nej museli vysťahovať na svoje rodisko, nikdy nezabudli, chodili sa pozerať na rozpadajúcu dedinu iba sporadicky a každý, kedy sa mu dalo, alebo keď mu bolo smutno viac ako inokedy. Spoločné stretnutie zorganizovali až po rokoch, lepšie povedané až po roku 1989. Odtedy sa stretávajú pravidelne, väčšinou v septembri a spoločne si zasadnú do lavíc vo svojom kostole. Práve kostol je poslednou spomienkou na ich už neexistujúce Horné Opatovce. Kostol svätého Vavrinca bol postavený niekedy v 13. storočí. Pôvodne to bol gotický kostol a hneď vedľa neho cintorín. V roku 1910 žilo v obci viac ako 1000 ľudí. Všetci sa do kostola nezmestili a tak ho na návrh architekta Zachara prestavali do súčasnej podoby. Avšak kostolná veža bola pôvodná, a to z roku 1717. Prestavali ju až v roku 2020, kedy občianske združenie Horné Opatovce zabezpečilo opravu celej strechy aj s vežou. Opatovčania obnovujú svoj kostol postupne už veľa rokov, tak aby sa v ňom mohli nielen stretávať, ale aby sa v ňom mohli konať aj sväté omše. Tú poslednú v sobotu 18. septembra koncelebrovali dekan Jan Flajžík a farár z Dobrej Nivy Marian Mlynárik. Na septembrové stretnutie rodákov bolo treba kostol upratať a pripraviť, avšak tento rok nebol kostol prázdny ani počas leta. V našom kostolíku sa natáčal film, volá sa to Ema a smrtihla. Je to film z vojnového obdobia z roku 1942, kde sa odohráva na maďarsko-slovenskom povedzi alebo na hraniciach maďarsko-slovenských v obci Medvedov. Ale keďže nemali tam takýto kostolík, ako my máme, tak, ktorý sa mi veľmi páčil, tak tie scény, čo sa týka svätej omše polnočnej a svätej omše také letnej, tak to sa natáčalo. Občianske združenie postupne opravuje najviac poškodené časti kostola. Plány má aj na nasledujúce mesiace a možno až roky. My by sme chceli, ak sa nám podarí zohnať peniaze, a týmto by som vlastne chcela aj poprosiť všetkých nejakých našich rodákov, sympatizantov, priateľov. Chceli by sme opraviť strechu na lodi kostola, pretože strecha na veži je už hotová, to bolo v 2020 roku. Bola to veľká akcia, ale štátu bude ešte väčšia, ak sa podarí. Už sme oslovili nadáciu SPP, chceme ísť cez ministerstvo kultúry, tí vyhlásili súťaž, chceli by sme sa tam prihlásiť, ale aj tak si myslím, že toľko peňazí, koľko na tú obnovu strechy bude treba, nedostaneme. Takže chcela by som to vyzvať, keby niekto nás vedel nakontaktovať na nejaké fondy, eurofondy, norské fondy, pretože my v tomto nie sme zberli, že by nám pomohol, aj nemyslím finančne, ale aspoň radou a nejakou takou pomocou. Stretnutie rodákov a priateľov Horných Opatoviec bude zase o rok v septembri. Keď nás príde aj hrstka, ale budú to tí skalní, bude to zdravé jadro. Okrem toho, že robíme toto stretnutie v septembri, vždy je to, nie je to presný dátum, vždy je to sobota, takže ako to bude sobota, nie je to nejaký striktný dátum, ale robievame ešte v auguste turistický prechod Grafovsko a robievame 20. ale je už fixný dátum 25.12. čiže to je, myslím, Bože narodenie, spievame koledy naše, vždy večer. Presne 31. júla 1969 bola obec Horné Opatovce vyškrtnutá z mapy Slovenska. Jej obyvatelia sa však aj po toľkých rokoch stále stretávajú a nám všetkým dokazujú, že slova o súdržnosti nie sú len prázdnymi slovami. Možno len to, že sú rokonárodné zjemenie, pretože tí starší ľudia odchádzajú a tí mladí, niektorí si našli cestu sem, niektorí nenašli. Ale aj tak ďakujem za to, koľko tu dnes bolo ľudí naozaj do mňa. Pamiatku a spomienky na Horné Opatovce chcú najmä jej bývalí obyvatelia zachovávať nielen usporiadávaním pravidelných spoločných stretnutí. Obec má navždy pripomínať aj pamätník s miniatúrou obce v mramorovej makete a monografia Horných Opatoviec.